Zavádzači odbiehajú. A štart, červená zástavka je dole a v tejto chvíli bol 11. ročník veľkej ceny BBAG Baden-Baden. Odštartovaný, zaostal tam trochu debutujúci Vacko a pred ním ešte možno trochu prekvapivo Oriental Sky. Naopak na špici je to práve Lingrid s najnižším štartovým číslom. Takže Lingrid, na ktorej úroveň už prichádza z boxu číslo 6 Lavhard, respektíve so 6 je tam Donatelia so 7 Lavhard. Za nimi je to ďalší koň v podobnom drese a to je Lingar, následuje Furano, Sumatra a teraz cez ňu ide už aj Oriental Sky a Vacko trochu nestíha. Na poslednom mieste kone už sú na konci protiľahlej steny a je to Lingrid. Lingrid, ktorá zrejme zavedie kone do oblúka pod výpadovkou a už tam teraz na jej úroveň ide jej stajňový kolega Lingar. Takže Lingar a Lingrid, dva podobné dresy, podobné mená a Oriental Sky už je tretí. Lavhard takisto, Donatelli trochu odpadá a na dvoch ďalších miestach je to Sumatra a Furano a Vacko naozaj nestíha. Sme v cieľovej rovine a je to Lingar, ktorý točí ako prvý a Oriental Sky už je na jeho úrovni, takže Lingar a Oriental Sky, to je súboj o víťazstvo. Lingar a Oriental Sky, jockey Jan Raja a Milan Zatlovka. Lingar a Oriental Sky alebo Lingar sa ešte bráni, ešte Donatelli prichádza s útokom, Oriental Sky dostáva hlavu dopredu a zrejme bude víťazom týchto dostihov, takže Oriental Sky prvý, Lingar druhý, Donatelli tretí, Lavhard štvrtý.